ako funguje dzivá fotobúdka na vašich akciách. Zobral som si aj svoj tím moderátorov. David, pochválený. Vyslúžka z poslednej fotobúdky. A bicepsy? Musí byť úplne komplet rozložená. Vyhra David alebo Majo? Toto je dzivá fotobúdka. Takže ideme na to. 3, 2, 1 a štart! Ahojte priatelia, v dnešnom videu som sa rozhodol, že vám ukážem, ako funguje dzivá fotobúdka na vašich akciách. Je to taký špeciálnejší vlog, máme tu i pomocníka, Pšika. No a tento vlog bude vlastne o tom, že zobral som si aj svoj tím moderátorov, Maja a Davida, ktorý z nich dvoch rozloží tú fotobúdku skôr. Som zvedavý, ako to dopadne, aj aby vy ste videli, ako to celé prebieha, keď sa bude rozkladať napríklad na vašej akcii tá fotobúdka, že by ste vedeli, koľko potrebujete možno miesta, v sále, stôl na nejaké rekvizity a aby ste mali prehľad, ako celá fotobúdka funguje. Takže ideme na to. Moderátor dzivej fotobúdky vyzerá takto. Tak vás stále prekvapí týmto Porsche. David, pochválený. Vyslúžka z poslednej fotobúdky. To si dáme potom na konci. No David, prezlečieme sa a ideme na to. Hop! Toto je David, čo som vám spomenul na začiatku toho videa, a toto je Majo, že by ste si zapamätali mená. Chlapci, môžete ukázať, aké máte košule zo zadu? A bicepsy? Možno by ste vedeli, že v tej fotobúdke je toho celkom dosť. Máme tu z dvoch fotobúdok, to znamená, že sú 4 obrovské kufre. Nie je to len také jednoduché rozložiť tú budku. Čiže všetko si preniesieme na miesto činu, kde to budú chlapci rozkladať a uvidíme, kto z nich je šikovnejší. Zobral som si aj foťačik, aby sme si urobili aj nejaké pekné reklamné fotečky na fotobúdku. Chlapci, taká vec, urobíme to štýlom, že idete súťažiť dvaja medzi sebou. Kto skôr postaví fotobúdku? Výherca vyhráva to tú palenku, co David má v kufru. Co ja som dostal. Co on dostal. No to nie, ale dostane ešte jednu. Dobre, tak sa dohodneme. Pravidlá súťaže sú také. Tu musíte dať platno. Tu až, hej? Tu bude platno. Majo urobí platno tuna a normálne pred seba postavíš budku, aké by ste boli na akcii, hej? Takže dáme si krátku súťaž, kde medzi sebou budú superiť moderátor David a Majo a touto súťažou vám chceme ukázať, ako asi dlho trvá rozloženie fotobúdky na vašej akcii. Takže ideme na to. 3, 2, 1 a štart! Dáme si dajaké detaily, aby ste videli, ako sa to asi rozkladá. David si myslím, že on v pohodičke, nemá s tým problém. Teraz rozkladá svetla, ktoré vieme potom nasvietiť podľa toho, akú máte výzdobu. Najmä tomu máte do ružová výzdobu, čiže vám nasvietíme aj to pozadie trošku do ružova, aby tie fotky boli také späté s vašou celou svadbou a aby to ladilo. Len aby som nezabudol, musí byť úplne komplet rozložená, to znamená, že musia aj na lavičky rozložiť rekvizity a úplne aj celý záves, aj všetko tak, ako má byť. No sa to nezdá, ale to každá maličkosť, aby všetko zapasovalo, čo treba s tým vyhrať, ale už je v tom, pokračujeme. Ináč majú aj fanúšikov, kozenky tam vzadu na nich. Takže ideme pozrieť, jak podporujú našich súťažiacich. Poďme si ich pozrieť a vypočuť.
Ktorý si myslíte, že vyhrá David alebo Majo? Kto vyhrá? Podľa mňa máme jasného víťaza. David už dáva rekvizitky. Toto všetko môžete vidieť, keď máte akciu. Hotovo? Hotovo. Čas máme 14 minút. David, dal si to za 14 minút. Už keď máš celú rozloženú fotobudku, čo robíš hneď na začiatku fotenia? Tak fotobudka začína samozrejme fotkami oslavencov, to znamená buď novomanželov, alebo keď je to nejaká oslava narodenín, tak oslavencom. Vlastne ku každej fotobudke patrí aj fotokniha, čiže vlastne prvú stranu stále začína ten konkrétny oslavenec. Hej, napríklad odfotím novomanželov, nejaké 4 fotky, hneď im vytlačím a hneď ich nasmerujem, aby na prvú stranu si nalepili fotky, až potom začnem fotiť hostí. Táto fotokniha je exkluzívna v tom, že toto je dziva fotobudka. To znamená, že tu sa nefotia také, že formálne fotky, ale tu sa fotia vtipné fotky. Majo, si síce porazený, ale podľa mňa si to dal za 17 minút, čiže iba o 2 minútky neskôr Ja si myslím, že nie že na začiatočníka, bo začiatočník nie si, ale dobre, super. A takto vyzerajú naše rekvizity. 3, 2, 1, štart! Teraz 3 stlačenia dole, minus. Dobre sme. Milí naši budúci klienti, čiže čím je zaujímavá naša dziva fotobudka? Je to určite moderátormi, je to tým, ako vás vedia nastaviť na fotografiách, aby ste na nich vyzerali pekne. A túto našu fotobudku si viete rezervovať na rezervačnom formulári na mojom webe, ktorý nájdete tuto. A týmto vás chceme pozdraviť s mojím tímom, chlapci. Tešíme sa na vás! Yeah! Verím tomu, že sa vám toto video páčilo ohľadom dzivej fotobudky a vidíme sa na budúce. Čau!